Chválim ťa, môj pane, za všetko rok mi žité, za svetlo, čo ožiarilo každé moje prítmie, za zlyhania, za pády, keď srdce bolo kameň, za to, že si trpezlivo čakal, že raz vstanem. Iný ako predtým, keď sme nekráčali spolu, ty si mi však aj tak veril, dal slobodnú vôľu. Tešiť sa z krás, čo si stvoril, užívať si dary, vedomí si, že ich často nezriadene zmarím. Pod zástavou kríža chcem kráčať, Kriste, nech túžby nezriadené zmenia sa na čisté. Duchovne usmernený cestou svet sa zlojolí, byť jedným z koliesok v Božom súkolí. Chudobný v duchu, bez slávy a v ponížení, len tak sa cesta kríža na víťaznú zmení. S duchom svetým ponoriť sa do hlbín, tam, kde ma čaká Otec Boh a Boží Syn. Tam, kde ma čaká Otec Boh a Boží Syn. Chválim ťa za jazvy, čo mám z ľudských popálenín, že si bol pri mne, vedel, že raz sa to zmení. A nebudem žiť život len omylom pokusom, a po pádoch zbytý zistím, prečo tu som. Že ti odovzdám to, čo ti patrí, všetko, čo mám, rozlišovať budem, kedy dobré a zlé konám. A za všetko postačí mi, keď môj život pohostí, Pane, iba tvoja láska a tvoje milosti. Pod zástavou kríža chcem kráčať, Kriste, nech túžby nezriadené zmenia sa na čisté. Duchovne usmernený cestou svet sa zlojolí, byť jedným z koliesok v Božom súkolí. Chudobný v duchu, bez slávy a v ponížení, len tak sa cesta kríža na víťaznú zmení. S duchom svetým ponoriť sa do hlbín, tam, kde ma čaká Otec Boh a Boží Syn. Tam, kde ma čaká Otec Boh a Boží Syn. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Tak dnes pokračujeme s druhou časťou príhovoru, rozhovoru alebo takej rozhovoru, diskusie exorcistu Giuseppe Tomaselliho. Je to druhá časť, názov je Rozhovor s démonom. Tí, ktorí ste počuli a pozerali prvú časť, tak predpokladám, že sa budete tešiť na tie ďalšie, lebo je ich viac. Vítam Erika z Biňovského zo Slovenského dobro za rodinu. Erika, ahoj. Poslovený bude Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky, amen. My sme aj pri tej prvej časti hovorili, že vlastne exorcisti sú tí, ktorí naozaj povedia priamo, otvorene a praktické, skutočné informácie o tom, ako vyzerá démon, čo robí, ako vplýva na ľudí, ako ich zneužíva, ako sa snaží ich zničiť. Aj tu, aj v tejto časti to budeme takto počuť, ale tí, ktorí ste to nevideli tú prvú časť a neviete, kto bol exorcista Giuseppe Tomaselli. Erik, povedzme tak pár slovami, kto to bol? Bol to vlastne kňaz Salesian, ktorý žil v minulom storočí, narodil sa na začiatku dobrého roku 1989. Okrem toho, že bol exorcista, bol aj mystik, mal aj rôzne dary, mal dar bilokácie, dar nazerania do srdca človeka, taktiež mal dar uzdravovania. A rovnako pôsobil ako duchovný otec alebo duchovný vodca rôznych mystikov a mystičiek. Jednou z nich bola práve mystička, o ktorej sa dozvieme v tejto relácii. A on v podstate bol aj veľmi činný, napísal viac ako 100 kníh. Celý život vlastne
bojoval s diablom viac ako 50 rokov, bol exorcista, s tým, že spolupracoval aj s Pátrom Píom, kde sa dokonca vytvoril na jeho podnet ako keby také združenie, ktoré zadozučinovalo za urážky a útoky na Eucharistiu. Ďakujem pekne. Takže toto všetko vlastne bol exorcista Giuseppe Tomaselli. Máme viacero častí z tohto rozhovoru. Dnes to je teda druhá časť. Vypočujme si rozhovor s démonom. My sa prihlásime po tom jeho príhovore. Máme také tri okruhy alebo tri veci, témy, na ktoré by sme vás chceli upozorniť. A samozrejme, ako vždy povieme k tomu aj nejaké ďalšie informácie. Takže vypočujte si teda rozhovor s démonom exorcista Giuseppe Tomaselli. Skoro mluvíme o tvojich, a keď tu hovoríme o tvojich viditeľných prejavoch, vysvetli mi jednu nepochopiteľnú vec. V noci 24. mája, a to v roku 1963, vtedy si vstúpil do mojej izby. Vzal si si podobu takej veľkej svalnatej ženy a hodil si sa na mňa. Ako obyčajne, začal som bojovať, ale za chvíľu si ma spacifikoval. A ty vieš dobre, že keď spolu bojujeme, tak inštinktívne hryziem ťa do rúk. Ale zvláštne je, že ja nič vtedy necítim medzi zubami. A prečo ja cítim na svojom tele tvoje tlapy, keď ťa odtláčam? Ja cítim tvoje telo. Ale keď ja hryziem zubami, necítim nič. V túto noc, keď som na teba zaútočil, a to v postave tejto ženy, objavil som sa potom v inej ľudskej postave, a to na boku tvojej postele. Mohol si ma vtedy vidieť. Videl si moju kompletnosť, žily, kosti. Videl si ľudské telo. A tak inštinktovo si sa ma snažil dotknúť. Ale keď sa tvoja ruka približovala k mojej, náhle som zmizol. A znova si ostal sám v izbe. My, démoni, hoci sme sa vzbúrili, ale aj naďalej sme si ponechali našu anielskú prirodzenosť a tiež aj inteligenciu, ktorá prevyšuje akýkoľvek ľudský rozum. Poznáme všetky prírodné tajomstva a preto môžeme prijať každú možnú zmyselnú podobu. A môžeme učiniť viditeľné to, čo fyzicky naozaj neexistuje. A tiež ukryť to, čo fyzicky existuje. Môžeme vám to tiež dať vnímať, alebo nie. A tiež rôzne dojmy. A telo tejto ženy, ktorú si videl. A tiež osoba, ktorá sa potom ukázala neskôr. Oni v skutočnosti neexistujú, ale pôsobili na teba tak, ako keby fyzicky existovali. A prečo sa vlastne tento útok konal tamtej noci? Bol to môj výbuch hnevu na teba. Pretože deň predtým si bol prijatý na súkromnej audiencii pápežom a mal si príležitosť sa mu takto osobne zveriť. A toto sa mi nepáčilo. Zdá sa mi, že veľakrát ma napadáš len tak bezdôvodne. Pamätáš si, Meliodas, keď pred niekoľkými rokmi si ma napadol uprostred noci. Vtedy si vošiel do mojej izby, ako zvyčajne si ma chytil za krk. Ale nič si mi nemohol spraviť, lebo ako si sám videl, za mojou hlavou, v mojej postele, náhle sa zjavila nejaká ruka. A hneď po krátkej chvíli si ma musel nechať tak a utiecť. A pamätáš si, ako koncom júla v 83. roku som bol v penzióne svätej Kláry vo Fuji. Vtrhol si vtedy do mojej izby a hodil si granát.
Dlaczego to zrobiłeś? Prečo si to spravil? Co to bol, za výbuch? Ja som si vtedy pomyslel, som si, teraz Meliodas porozbíjal umývadlo, zrkadlo a všetko iné. Ale hneď sa ukázalo, že nič nebolo fyzicky zničené. Musel som ťa vtedy tak narušiť. A to v tej Fuji. Pretože si so svojimi večernými náukami vytrhával mi duše, ktoré patrili mne. A oni boli moje. Ale vtedy sa oni masovo navrácali ku Kristovi. Meliodas, určitý čas boli tvoje útoky veľmi časté. Áno, lebo vtedy si býval v horách. Zahlbený v tichu si bez prestávky písal tieto svoje knihy. A s každou napísanou stranou môj hnev narastal. A práve preto som ťa napádal. Tiež ťa trápil takto navonok. Áno, tak to bolo. A práve vtedy som chcel viac pochopiť, ako ty konáš. A Ježiš mi to dovolil. Vtedy v noci, keď som si v izbe ľahal k odpočinku, náhle som počul ako blížiaci sa cyklon. A tomu všetkému predchádzalo také ostré syčanie, ktoré som počul asi meter od mojej postele. A medzičasom som sa našiel v tvojom držaní a zbadal som, že sa nachádzame v tmavej jaskyni. Boli ste tam, traja. Všetci ste mali čierne tváre. Tvoji kolegovia sa posadili a začali sa prihľadať našemu boju. Silno sme sa bili okolo 10 minút. Viem to, lebo ako náhle si ma pustil, pozrel som sa na hodiny. Meliodas, tak veľmi ma trápiš. Aké nové formy skúšaš, aby si mi uškodil. A to tiež aj na ulici. Nie iba v dome. Pamätáš si vtedy v mojom meste na námestí vo Florencii? Alebo v nemocnici? Alebo vtedy, keď si zobral na seba postavu nočného strážnika? Chcel by som vedieť, akú korisť z toho máš. Z tohto množenia tých neustalých trápení, ktoré mi spôsobuješ. Ako náhle si ľahnem do postele, hneď počujem nejaký zvonček pod prikrývkou, alebo berieš si postavu vtáka, krahulíka a trepeš krídlami, silno bijúc do mojho vankúša. Inokedy si ľaháš okolo mňa a hlboko vzdycháš. Mnohokrát cez deň ma buchneš pestiami do chrbta, alebo ako pavúk sa rozťahuješ po mojej tvári. Pamätám si tiež, ako si mi dal pocítiť bolesť, pichnutia hrubej ihly, ktorá prechádza vrchnou časťou hlavy až ku brade. Ale v skutočnosti som žiadnu ihlu nevidel. Ale bolesť tá bola nadzvyčajne reálna. Ale ešte akú ty príjemnosť čerpáš z tohto hrozného vytia a bzučania, aké mi dávaš počuť. Klérik, nie je zapotreby veľa, aby si to pochopil. Ty ma trápiš svojim rôznym evangelizačným konaním a ja sa ti jednoducho za to odplácam. Ale teraz ja ti položím otázku. Či si sa naozaj ma nebal? Lebo ja som Meliodas. A mám všetko, čo je potrebné, aby som z teba spravil handru. Ale pravdu povediac, bál som sa pre tebou iba niekoľkokrát, ale rýchlo ma to prechádzalo, keď som si stále pripomínal, že ty nie si slobodný a nemôžeš ani na jeden centimetr sa vzdialiť od Božej vôle. A naozaj, keď si sa ma pokúšal zastrašiť, stále som ti odpovedal. Nebojím sa.
Keď Boh to dovolí, tak prosím konaj. A v opačnom prípade mi nič nemôže spraviť. Pamätáš si, ako raz si sa mi začal vyhrážať? Uvidíš, klérik, čo ti spravím dnes v noci. Takže som čakal na teba v túto noc. Prišiel si, ale nemohol si vstúpiť do mojej izby. Búchal si do dverí, ale nemohol si ich otvoriť. A teraz, Meliodas, zmeňme tému. A vieš dobre, že niekedy Ježiš sám si vyberá duše a vovádza ich do mystického stavu. A tieto duše sú tým útočným praporom proti vám, démonom. Oni majú stigmy, trňovú korunu na hlave a radujú sa rôznymi nebeskými víziami. Veľmi trpia, preto lebo musia zachrániť veľa zblúdilých duší. A vy, démoni, poznáte tieto vybrané duše a to veľmi dobre. Každú osobne. No áno, a každú z nich sledujeme, a to vodne i v noci. Poznali sme ich a tiež sme veľmi sledovali Patra Pia. A keď Kristus koná v týchto dušiach na 100%, tak my konáme v našich diabolských pokušeniach na 90%. Bezprostredne udierame tie mystické duše a tiež sa sústrediť na ich duchovných vodcov. Viem, že dlhé roky si bol a ešte si duchovným vodcom veľa vybraných duší. Je to tvoja úloha, kedy by si mal vysvetliť nenávisť, akú mám k tebe. A teraz, čo chceš ešte vedieť? Len takéto malé objasnenie. Nebudem sa tu zdržiavať nad históriou každej z týchto mystických duší. Pripomeniem ti iba jednu, ktorú duchovne vediem už od 26 rokov. Dobre vieš, o kom ti chcem teraz hovoriť. Áno, tak je. O tejto žene, mučeničke, reholného povolania. Od detstva sa jej Ježiš zjavoval a vybral si ju na nezvyčajnú obetu. Vložil do nej silnú túžbu stať sa reholničkou. Kedy veľakrát chcela zrealizovať svoju túžbu stať sa reholničkou v rôznych reholiach, ty, pomocou týchto svojich postupov si zapričinil, že nikde nemohla zložiť reholné sľuby a zo všetkých spoločenstiev bola bezľutosne vyhodená. Pamätáš si, čo sa stalo v Turíne? A to v inštitúte sestier svätej Anny. A v čase, keď už nosila reholný habit, každý večer, keď spoločenstvo už malo nočný odpočinok, otváral si zamknutú bránu a potom všetky dvere a bral si na silu túto mladú reholničku, aby potom niekoľko hodín, a to z prinútenia, vozil si ju na motorke po meste. A všetci obyvatelia mesta boli pobúrení vidiac teba v podobe mládenca, ako si vozil na motorke dievča oblečené do reholného odevu. A toto sa opakovalo každú noc okolo 11. A sestra Petrena nechcela veriť týmto pletkám, ktoré krúžili okolo. Až do dňa, keď sa v meste už o tom všetci rozprávali. A vtedy pozvala do kláštora osoby, ktorí videli mladého človeka na motorke s reholničkou. Predstavila im celú rehoľu a poprosila o ukázanie viníka. Všetci jednomyselne ukázali práve na túto chuderu. Toto je ona. A následujúceho dňa rodina tejto reholnej sestry bola informovaná telegramom o vylúčenie
ich dcery z tohto rádu. A potom táto osoba bola prijatá na skúšku k sestrám v Katel Fidardo. Tam si jej tiež nedal pokoj. Raz, keď sestry sa zišli, aby sa spoločne modlili breviár. A tam si sa ukázal v ľudskej postave. A vtedy si bol viditeľný. A videla ťa aj sestra predstavená. A pamätáš si, čo si vtedy spravil? Priskočil si k tejto mladej dievčine a stiahol si z nej odev. Nechal si ju iba v spodnom prádle. Vtedy všetky sestry utiekli, vyplašené z kaplnky. A tvoja obeť hneď na ďalší deň bola poslaná domov. V tejto veci si bol veľmi tvrdohlavý, Meliodas. Ale ja som sa nevzdával. A aj naďalej som ostal ako duchovný vodca tejto osoby. Našiel som pre ňu inú rehoľu. Informoval som matku predstavenú o všetkom a ani trochu sa nevystrašila a prijala toto dievča do rehole. Samozrejme, ani teraz si nechcel prehrať a zdvojnásobil si svoje útoky a ešte viac si sa o ňu zaujímal, ako to bolo predtým. A ja tiež som prichádzal častejšie do tohto kláštora ako obvykle a matka predstavená ma o všetkom informovala. Pritom ona bola veľmi odvážna, aj keď na zastrašenie si používal rôzne postavy a tiež v jej prítomnosti. Táto mladá reholnička už bola odolná na tvoje útoky, ale tentokrát si jej pripravil niečo nové. Keď už bola pripustená k obliečke a to slávnostného obliekania habitu, niekoľko dní pred touto udalosťou ostrihal si jej vlasy. A preto matka predstavená bola v ťažkej situácii, pretože rituál obliečky predchádzalo tomu ostrihanie nožničkami troch prútov vlasov a špirantke, ktorá prijíma reholný habit. Vtedy musela matka predstavená predstierať, že striha vlasy, ktorých už nebolo. Povedz mi, Meliodas, prečo si ostrihal tieto vrkoče, ktoré som si ja dodnes uchoval ako na pamiatku týchto udalostí? Raz toto mladé dievča vykonalo marnotratný akt. Bola očarená svojimi peknými gaštanovými vlasmi. A najvyšší dovolil ostrihanie týchto vlasov ako akt zadozučinenia za tento marnotratný skutok. Ale ešte ani vtedy si sa neuspokojil. Ale ako predtým, bral si toto dievča na silu a oblihal si s ňou mesto. A na následky tohto činu nebolo treba dlho čakať. Toto dievča znovu musela opustiť kláštor. A našťastie, na mieste, kde som bol, som poznal veľmi dobrého kňaza. Bol farárom. Porozprával som mu celú históriu a on sa veľmi do toho zaangažoval a rozhodol sa pomôcť tejto mučeníčke reholného života. A dohodli sme sa, že keď sa začnú diať nejaké zvláštne veci, zavolá mi a ja hneď prídem, lebo viem, čo treba robiť v takomto prípade. Prešlo niekoľko dní a jedno ráno mi zavolal. Prosím vás, rýchlo príďte ku mne. A obaja sme vošli do jej izby. Pokojne ležala na posteli a bola oblečená. A tvár mala pokrytú krvavými ranami. Jednu na čele a druhú mala na brade. A ďalšie dve rany mala na líciach. Jej pery mali stopy po oparoch. Jej ruky boli tak silno zviazané na zápestiach, že boli až čiernej farby. A nie prvýkrát som videl ľudí v takomto stave. A preto ma to nejako neprekvapovalo. A zapýtal som sa tohto dievčaťa, čo sa stalo.
a pokojným hlasom mi odpovedala. Včera v noci, okolo 11. hodiny, kľačala som pri posteli. Prišiel démon a ako obyčajne vytrhol ma a zobral do mesta. A dnes ráno okolo 5. ma priniesol späť. A následne, keď sa ma dotýkal, oparil mi tvár. A potom mi zviazal ruky. Otče, prosím vás, povedal som farárovi. Prosím, nemajte z toho nejaké obavy. To nebolo prvýkrát, čo sa jej také niečo stalo. Čo jej spravil diabol a už vie, ako sa má o seba postarať. Po týždni jej tieto rany zmiznú a koža sa obnoví ako u dieťaťa. Vtedy farár odrezal povrazy, ktorými bola dievčina pripútaná. A teraz mi povedz, Meliodes, prečo takto trápiš túto osobu? Práve pre jej obety v jej živote. Ona vytrhuje z mojich pazúrov veľa duší. A ja tomuto nemôžem zabrániť. A tak ju trápim deň a noc. Viem, že Kristus zvíťazí. Ale aspoň takto dám von svoju zlosť. Meliodas, ja viem, že máš veľkých nepriateľov. A sú to tí, ktorí každý deň žijú vo veľkom priateľstve s Bohom a svedomite sa venujú svojmu apoštolátu. Ale na nešťastie máš aj veľa priateľov. A uprostred nich sú aj takí, ktorí ani neveria, že existuješ. Hovoria, že neveria, že existuješ, ale žijú podľa tvojich odkazov. Zapierajú existenciu pekla a takto sa oddávajú hriechu, snažiať sa iba uspokojiť vlastné žiadosti. A do inej kategórie tvojich spojencov patria tí, ktorí vchádzajú do vzťahu s tebou, a to pomocou špiritistických seancí. A hlavne tí, ktorí sa chcú stať médium. A ty potom túžiš, aby títo vyvolávači duchov, média a ich priatelia ťa vzývali. A oni veria, že v týchto seancách vyvolávajú duše zomrelých. A práve vtedy to ty tak ich klameš a odpovedáš na ich otázky. A v tom máš svoj cieľ. Pretože ty chceš stále všetkých ľudí klamať. Klameš, keď im hovoríš o reinkarnácii, o návštevách z vesmíru, či tiež o blúdiacich dušach po zemi, ktoré potrebujú očistenie. A ty dobre vieš, že presviečaním ľudí o reinkarnácii takto ich utvrdíš v presvedčení, že peklo neexistuje. Pamätáš si, Meliodas, ako som sa ťa raz opýtal? Meliodas, v mene Boha odpovedz. Je pravda, že reinkarnácia, o ktorej nás chceš presvedčiť, je tvojim trikom? A odpovedal si. A ak vieš, že je to trik, tak prečo sa pýtaš? A dokonca, aj keď klamem, stále sa nájde niekto, kto mi uverí. Tak teraz mi vysvetli niekoľko vecí, čo sa týka špiritistických seancí. Keď médium vyvoláva mŕtvú dušu a dáva jej otázky a účastníci tejto seanci sú presvedčení, že táto mŕtva duša prichádza a odpoveda im na otázky. A v tom čase ty a tvoji kolegovia maskujete sa za tieto duše a tak pokorne uspokojujete zvedavosť prítomných, samozrejme, tlačiac im samé klamstva. Inokedy ste boli rozúrení. Prečo? A veľakrát si mi o tom hovoril, čo ste sa zhovárali s účastníkmi seanci. A práve v týchto dňoch prišiel ku mne mladý chlapec. Bol celý rozklepaný. Vraciam sa z Vincenza.
kde so skupinou priateľov sme sa rozhodli počas seanci vyvolať jedného mŕtvého. A náhle médium sa začalo cítiť veľmi zle. Z úst mu začala vychádzať pena. Obrazy a iné veci zavesené na stenách sa začali triasť. Stôl, pri ktorom sme sedeli, sa dvihol o meter nad podlahu a bol odhodený do jednej zo stien a úplne sa tej stene nalepil. Po krátkej chvíli s buchotom padol na zem. Ja a moji kamaráti s hrôzou sme utiekli z izby. Naskočili sme na svoje motorky, ale ani jedna z nich nechcela naštartovať. A tento chlapec mi ešte povedal: nikdy už nechcem, aby sa táto skúsenosť zopakovala. Bolo to hrozné. A nič podobné sa nestalo počas iných špiritistických seancí. Stále bol pokoj. Povedz mi, Meliodas, prečo práve vtedy sa stalo toto? Veľmi jednoducho si môžeš domysliť príčinu. Ten, kto je účastný na týchto seancách, je málo nábožný. A dokonca aj cudzoloží. A už od dávna nepristupuje k sviatostiam. Ale nejakou náhodou má pri sebe nejakú posvetenú vec. Odvolávajúc sa do Krista alebo do tejto ženy, mojej nepriateľky. Za každým rozsievam hrôzu uprostred tých, ktorí vyvolávajú mŕtvych. Môj rozhovor s tebou sa ešte neskončil. Odpovieš teraz na ďalšie otázky. Hovor. Majú všetci démoni takú istú moc? Nie. Veď Kristus to učil. Kedy sa obrátil na apoštolov, ktorí nemohli vyhnať démona z posadnutého. Tento druh je možné vyhnať iba pôstom a modlitbou. Najväčší sú démoni, ktorí pokúšajú k sexuálnej nečistote. Ja som jeden z vodcov takýchto démonov. Ja a mne podaní väčšinou víťazíme v boji s človekom. Ja viem, že muži a ženy majú dar slobody. A za každým, ak chceme, môžeme odolať vášmu útoku. Áno, teoreticky je to tak. Ale v praxi je to inak. My sme veľmi inteligentní. A poznáme veľmi dobre ľudské slabosti. Ku každej osobe vieme pristúpiť z tej najlepšej strany. A za pomocou nečistých predstav zatemňujeme váš rozum. A takto lámeme vašu vôľu, ako sa ohňom ohýna železo. Tým najlepším spôsobom je nachytanie veľa mužov a žien na ten háčik lásky. A keď použijeme tento srdcový hmat v 90%, spievame víťaznú pieseň. Tak, sme opäť späť. Poďme priamo k tomu, čo by sme chceli akoby zopakovať ešte. Popíšme si démona, akú má prirodzenosť a čo všetko dokáže. To tam odznelo, tak Erik, skús to tak zhrnúť, zopakovať. Ale ešte pripomeniem, že naozaj tá relácia, tá prvá časť toho rozhovoru s démonom, v podstate išlo o tajný denník exorcistu, zapisky z neho, budil veľkú pozornosť, prišlo nám aj viacero reakcií, prišli aj poďakovania, taktiež aj rôzne komentáre pod tým videom. Ja som si tam jeden komentár všimol, kde diskutujúci vlastne ako keby spochybňoval, že Ježiš Kristus tu prišiel preto,
respektíve, že démon bol zvrhnutý a že peklo vzniklo preto, lebo Ježiš Kristus prišiel preto, aby nás spásil. Ten diskuter vlastne tvrdil, že tým pádom by to bolo také ako keby predurčené, ale ja mu odporúčam, nech si prečíta Mystické mesto Božie, ctihodné Mário Zagredy, ona tam vysvetľuje, že Ježiš Kristus neprišiel len preto, lebo on to takto tam interpretoval, ale Ježiš Kristus by prišiel, aj keby naši prarodiči Adam a Eva nezhrešili. Čiže ten Boží plán mal viacej variant. A to, že on jemu sa zdá, že táto by mala byť taká 100%, tak nie je to tak. Nech si preštuduje Mystické mesto Božie, tam sa dozvie oveľa viac. A taktiež v súvislosti aj s touto reláciou vlastne sú tam fakty, lebo tam naozaj v Mystickom meste Božom, ktoré má stovky imprimatúrov a vlastne 5 pápežov ho potvrdilo, tak tam je ten duchovný život naozaj odhalený do podrobna. V určitých prípadoch sú tam až ako také zápisy, schôdze z pekla, čiže čo robia démoni, akým spôsobom sa radia, akým spôsobom pracujú, čiže tých odhalení je tam množstvo. A takisto máme tie odhalenia aj tuto, v tomto rozhovore, kde otec Giuseppe sa rozhodol, vlastne prikázal démonovi, aby naozaj hovoril pravdu, vlastne skrze taký príkaz Boží ako keby. A na začiatku sa tu dozvedáme v tom príhovore, že démon má anielskú prirodzenosť a inteligenciu, ktorá prevyšuje každú ľudskú inteligenciu, pozná všetky prírodné tajomstva a tak môže prijať každú zmyslovú podobu a môže zviditeľniť to, čo fyzicky neexistuje a ukryť to, čo naozaj existuje. Môže zbudzovať rôzne prerúdy, ktoré v skutočnosti neexistujú. Taktiež démon hovorí, že útoky sa dejú vtedy, keď otec Giuseppe robí veľké veci pre záchranu a spásu duši. Ako napríklad bola návšteva pápeža, išlo o Pavla VI. Ja len prezradím, že on pri tej súkromnej návšteve mu vlastne predstavil pobožnosť 52 svätých príjmaní počas 52 nediel, čiže taká nová pobožnosť tam bola aj odobrená, alebo Pavol VI. Mu odobril túto pobožnosť, čiže kvôli tomu vlastne démon zaútočil fyzicky na otca Tomasovýho. A taktiež utočil na neho, keď konal duchovné cvičenia, pri ktorých sa ľudia obracali, alebo distribuoval knihy, ktoré odhaľovali činnosť démona. Tie útoky vlastne mali podobu naozaj fyzických útokov. No démon dokonca dokázal napodobiť výbuch granátu, čo otec Giuseppe nechápal, lebo naozaj vlastne videl, počul ten výbuch, ale nič sa neudialo, nič nebolo poškodené v tej miestnosti, čiže naozaj je také vizualizácie a rôzne či už zvuky alebo nejaké obrazy démon dokáže vyprodukovať. Takisto dokázal otca Giuseppeho, a nielen otca Giuseppeho, lebo aj v tej minulej relácii, aj v tých ďalších asi bude prezradené, že aj tých jeho duchovné cely takisto dokázal premiestňovať z miesta na miesto. Otca Giuseppeho dokázal vlastne pri tých útokoch premiestniť z jeho izby niekde inde a potom povrátiť naspäť. Čiže naozaj démon dokáže aj fyzicky útočiť, aj premiesňovať, aj napodobňovať, aj vizualizovať rôzne veci a predmety a napodobňovať zvuky a taktiež spôsobovať bolesť. Mm-hmm, ďakujem pekne. Potom je tam taká jedna dôležitá časť, lebo ľudia častokrát sa tak boja, že čo sa udeje, čo démon môže, čo nemôže. Démon môže urobiť len to, čo mu dovolí Boh. To je podstatná vec. Ale čo tam zaznelo také podstatné, že akých ľudí si na boji s démonom Boh vyberá a prečo to robí? Naozaj démon môže útočiť, no naozaj môže robiť len to, čo mu dovolí Boh. Veľmi pekne je to opísané zase sa odvolom na Mystické mesto Božie od ctihodnej Márie Zagredy. Tam je napríklad popísané, keď Ježiš Kristus vlastne niesol kríž na Golgotu a Židia a tí vojaci chceli aj dav, chceli z neho strhnúť čaty, aby vlastne kráčal nahý, tak Panna Mária vyprosila u Boha, aby sa to nestalo, aby nebol takto ponížený. A tí ľudia, ktorí naťahovali ruky k Ježišovi, aby mu strhli šaty, tak tie ruky mu zmeraveli, čiže vlastne Boh nedopustil, aby sa to udialo. Oni to pripisovali tomu, že Ježiš Kristus bol nejaký čarodejník, keď videli, že konal zázraky, tak vlastne na to sa odvolávali a takto to pochopili, že kvôli tomu nemôžu strhnúť tie šaty, ale v konečnom dôsledku to bolo vlastne Boží zámer s tým, že prosila o to Panna Mária. Čiže naozaj démon nemôže nič spraviť mimo toho, čo mu Boh dovolí.
A otec Giuseppe vlastne tu odhaľuje a hovorí, že Boh si vyberá ľudí, že sú to hlavne mystici a stigmatici, ktorých úlohou je v prvej línii zachraňovať duše. Jednou takou dušou, ako priznáva Meliodas, čiže aj sám démon o tom hovorí, bol aj Pater Pio. Tu si vlastne môžeme pripomenúť, tí, čo nevedia, tak naozaj Pater Pio bol veľmi často napadaný démonom, už od malička, jednak v podobe psa, ale jednak aj v podobe rôznych vizualizácií. On hovoril o koňoch, o postavách s kopitami, s rohami, ktoré ho v noci bili fyzicky častokrát tak, že dokonca aj ruku mal zlomenú. A naozaj tí spolubratia, ktorí bývali vedľa celý Patra Pia, tak hovorievali, že častokrát museli utiecť, lebo nemohli vydržať tie zvuky, ten hluk, ktorý z celý prichádzal. Čiže naozaj Pater Pio bol celý život týraný takýmto spôsobom, aj fyzicky. A taktiež démon priznáva, že často útočí na duchovných vodcov. Otec Giuseppe bol duchovný vodca talianskej mystičky Stelly Lombardo a práve o nej sa rozpráva s démonom. Nazývajú mu učeníčkou reholného povolania, pretože démon tejto mystičke veľakrát prekazil zloženie reholných sľubov. Raz uniesol Stelu a vozil sa s ňou na motorke po meste v reholnom habite, čiže budoval pohoršenie. Matka predstavenia tomu nechcela uveriť, ale svedkovia vlastne potom zasvedčili, že sa tak dialo, čiže vyhodili ju z jednej rehole, v druhej rehole zase pri spoločnej modlitbe sa zjavil ako muž a strhol z nej šaty. Zase musela odísť z tejto rehole ďalšej rehole vlastne pred aktom, pred rituálom obliečky, kde vlastne sa musia ostrihať vlasy reholničky, tak on tú Stelu ostrihal niekoľko dní predtým, čiže matka predstavená nemala čo ostrihať a tak zase bola prekazená, vlastne bol prekazený ten sľub a nebolo možné prijať Stelu do rehole. A tu ešte démon odhalil, že prečo to mohol urobiť, to ostrihanie vlasov, že mohol to robiť preto, lebo Stella v súvislosti so svojimi vlasmi neopísal, že čo sa udialo, ale povedal, že vykonala marnotratný akt v súvislosti s krásou jej vlasov, čiže kvôli tomu sa to mohlo udiať. Na Stellu vlastne démon pôsobil rôznymi spôsobmi preto, lebo vytrhávala z jeho moci veľa duší. On priznáva, že vie, že Kristus zvíťazil, ale on hovorí, že aspoň takto môže konať zlo a vydliať si zlosť. Mm-hmm. Ďakujem pekne. To je opäť akoby, že také ďalšie. Keď budeme počuť všetky tie časti jednotlivé, tak naozaj si tak vieme vyskladať, hej, ako diabol pôsobí, ako účinkuje, čo nám môže spôsobiť, ktoré veci o nás môže vedieť, ktoré nemôže vedieť. Tu bolo jasne povedané, že aj môže urobiť len to, čo mu dovolí Boh. Aké veľké klamstvo sa skrýva, to sme tam mali aj v reinkarnácii, a čo spôsobujú seanci, lebo častokrát aj v našej spoločnosti je to, aj bolo, aj je to veľmi tak, nazvem to tak škaredo, že populárne, čo je práve to zlé slovo, robiť seanci, vyvolávať duchov, a na školách to je častokrát len akoby také, že zo srandy, ale čo to teda spôsobuje? Tak otec Giuseppe hovorí, že démon má mnoho nepriateľov, ako sú mystici a rôzne sväté duše, ktoré naozaj zachraňujú duše, ale má aj veľa priateľov, ktorí konajú to, čo on chce. Veľmi často sú to ľudia, ktorí práve robia seanci a chcú vyvolávať duchov. Tu sa treba pristaviť pri informácii, že vlastne reinkarnácia, ktorá tým pádom, keďže démon falošne nejakým spôsobom tvrdí, že tie duše sa môžu, ako, že môžu vstávať z mŕtvych, tak ten fakt, že reinkarnácia je, tak vyvoláva v ľuďoch vedomosť, že peklo neexistuje. Čiže tým pádom je to naozaj veľmi taká prefikanosť v tomto falošnom náboženstve, pretože ľudia tým pádom nemajú strach, neboja sa svojich hriechov a myslia si, že nič sa neudeje, že najhoršom sa v nejakom inom tele zjavia aj, že často populárne dokonca nemajú problém byť aj nejakým zvieraťom po smrti, čiže naozaj diablovi sa tu podarilo oklamať ľudí. A je tu jasne povedané, že pri tých seancách sa nikdy nezjavujú ani duše zomrelých, ani žiadny anieli, vždy sú to démoni. Otec Giuseppe opisuje príbeh chlapca, ktorý mu rozprával o seance, kde médium začalo v agónii vypúšťať penu, že tak sa to zvrhlo, že dovtedy sa to nikdy tak neudialo, ale vlastne vtedy sa udialo to, že to médium vypúšťalo penu z úst, obrazy na stenách sa začali triasť, bol sa vznesol meter nad zem a motorky, na ktorých chceli všetci tí
účastníci utiecť, pretože boli veľmi prestrašení, tak nechceli naštartovať. Tam bola taká súka, že toto sa zrejme udialo preto, lebo niektorý z tých účastníkov mal pri sebe posvetený predmet, odvolajúci sa na Pannu Máriu, to bolo takhle tak sunuté, čiže to som len vydedukoval, že zrejme o to tam išlo. A na konci sa dozvedáme, že otec Giuseppe sa pýta, že či všetci démoni majú rovnakú moc, tak Meliodas odpovedá, že samozrejme, že nemajú rovnakú moc, už vlastne Ježiš hovorí svojim apoštolom, keď sa vrátili a nedokázali vyháňať duchov, tak im hovorí, že určitý druh sa dá vyhnať len pôstom a modlitbou, čiže naozaj tá moc je tam rôzne daná a najväčšiu moc, hovorí Meliodas, majú tí, ktorí pokúšajú sexuálne nečistote, medzi ktorých patrí aj on patrí medzi tých najvyšších a hovorí, že vlastne ľudia sice majú možnosť voľby, no démoni vďaka svojim schopnostiam po väčšine víťazia. Čiže aj tu môžeme si uvedomiť, že akým spôsobom funguje tá naša spoločnosť, že naozaj tá presexualizovanosť, že vlastne kde ten sex sa vklada do všetkého, už teraz je môžeme si to odvodiť z toho, čo hovorí tento démon, potom hovorí exorcistom, otcom Giuseppe. Erik, veľmi pekne ďakujem. Budeme mať aj ďalšie časti. Tí, ktorí nás sledujete, počúvate, hovoríme to často, šírte to ďalej, informujte o tom, hovorte naozaj svojim blízkym. Sú to jasné veci, ktoré to popisujú, to znamená, že keď už o tom vieme, tak vieme sa tomu vyhnúť. My stále hovoríme, že vlastne tie najmocnejšie zbrane sme už dostali, je to ruženie, modlitba, pôst, pokánie, Eucharistia, takže to treba využívať čo najčastejšie. Erik, veľmi pekne ďakujem, vidíme sa pri nasledujúcej časti, prajem ešte požehnaný čas. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus a prajem ešte požehnaný večer. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.